Nedožil sa tohoto a ja som to tam povedal, že prečo nám ukrývate takéhoto spisovateľa. Dneska čo už riskujete, keď idete na námestie? Nič. Hej, ale vtedy sme riskovali všetci nielen naše, ale aj napríklad súrodencov, lebo komunisti neodpúšťali. Komunisti vyhádzali zo školy nielen vás, ale aj celú rodinu. Ale mama plakala a z titulu, že zažila 68. rok a nikto nevedel, či sa niečo podobné neuskutoční. Aj keď tu už boli tie sovietské vojska, ale tu nikto nevedel, či nejakému dôstojníkovi nerúpne v palíci a proste nedá strieľať, alebo proste niečo sa udeje. Aj keď už bolo trošička uvoľnenie po Gorbačovovi, že až takéto nebolo, ale vždy tu mohlo niečo nastať. Takže mama plakala, že proste takéto, čo s nami bude a či som normálna, že som sa do niečoho takého zamotala. Nedožil sa tohoto a ja som to tam povedal, že prečo nám ukrývate takéhoto spisovateľa, prečo sa o ňom nemôže rozprávať, za to, že si myslel niečo iné. A vyvolávalo to obrovské aplauzy, samozrejme, lebo všetci vedeli, čo ide, a sedeli tam tí komunistickí pohlávari, Pezlár, tí na mňa pozerali, by ma prekliali, ale nemohli nič robiť. Lebo už to bolo tak, že sa báli zasiahnuť.